patrí rozlohou svojich záhrad k najväčším v Rakúsku. Svadbu na zámku. Mám jeden tip pre vás. No ukáž mi chvost, na to čakám. Veľká noc. Vítajte na zámku v Niedersau. Chodbe, kde sú trofeje od Franza Ferdinanda. Franz Ferdinand, to ste pravdepodobne už asi počuli. My sa doviezli autobusom. Sme v mieste... Pozrite. Pozrite sa. Áno, keby sme boli vodníci, tak sa pozeráme na svet takto. Keďže nie sme, tak vykúkneme ako rybnička. Ahojte, dnes sme si zase vybrali za cieľ našich potuliek, nášho výletu okolie Bratislavy. Zhruba 30 km od Bratislavy, to je ako keby Bratislava Senec. Vybrali sme sa na územie, ktoré Rakúšania volajú Schlosserreich, čiže ríša zámkov. Takže naša cesta sa začína. Vítajte. Poznávate toto? Našu cestu po zámkoch v okolí Bratislavy začíname práve tu na Schlosshofe. Je nás tu väčšia skupina, tak sa budem snažiť nejak tak nafilmovať a nafotiť, čo sa bude dať, lebo asi si budeme zavádzať viacerí. Nádherný zámok. Schlosshof patrí rozlohou svojich záhrad k najväčším v Rakúsku. A kedysi nevyzeral takto. Kedysi tu bol obranný hrad. Princ Eugen Savojský tu položil základy. Jemu vďačíme. A oveľa neskôr si ho zamilovala Mária Terezia. Tento zámok patril k takým, kde sa šľachta chodila ukazovať, kde sa neskrývala, kde si užívala život a oddychovala. A že tieto záhrady nie sú len tak, pozrite sa, ako makajú. Každá jedna bielinka, každá jedna kvetina má svoje miesto. A nielen z hora, ale aj takto z dola je vidno tú nádhernú symetriu. Je úplne bežné, že tu sa koná veľmi veľa podujatí, nielen ktoré sú priamo súvisia so zámkom, ale aj rôzne firmy. Takže je úplne normálne stretnúť tu v takýchto krásnych barokových šatách dámy, ktoré sú ozaj odete presne tak, ako sa kedysi chodilo. Každý rok sa je venovaná nejaká výstava v tomto zámku niekomu a niečomu. A tento rok je venovaná práve barokovým záhradám, také, aké sú tuto na Schlosshofe. Kedysi sa nevolali barokové, boli to talianské. A teraz o chvíľočku vstupujeme do zámku, kde si pozrieme, ako takáto záhrada baroková vznikala za spolupráce rôznych architektov. A ďakujeme veľmi pekne teda Eugenovi Savojskému, ktorý bol vzrastom malý, mal len 150 cm, ale skutkami a duchom veľmi veľký. A okrem mnohých iných vecí tomuto pánovi vďačíme aj za to, aké máme momentálne v Európe hranice, ako Európa teraz vyzerá. Ideme sa pozrieť na veľmi zaujímavé zbierky, ale tam vás so sebou nevezmeme, pretože niektoré sú zo súkromných zbierok.
Taková baroková zahrada byla přesně naštudovaná, takže to mělo přesné pravidla. Nic není náhodou, jo. Takže to je vlastně velké množství významů, nic tam není. Všechno, co tady vidíte, každá maličkost má vlastně význam. Jo? A takový šlechtic to musel umět číst, tak to patřilo vlastně k vyššímu vzdělání. Oni nosili ty kosety, jo, a okolo měli vlastně nejdřív až 24 stupňů přes sebe, aby byli taky nadýchaný, jo. Potom teda taky oni měli nejdřív z železa, později ze dřeva, pak služební látky a vody, prostě a tak dále. A toto je vlastně ten pokrok, jo. Takže toto bylo většinou vystužený a tady měli ty bankuše, takže byly placatý, ale velmi široký. Čím širší ta dáma, tak to výše v té hierarchii. Takže královna musela vždycky nejširší dáma, jsme ženy. Táto časť zámku nikdy nebola zrekonštruovaná, aj keď na to vôbec nevyzerá. Je to kaplnka. Dodnes sa tu konajú obrady. Takže ak chcete mať svadbu na zámku, mám jeden tip pre vás. Z prehliadky zámku sme sa presunuli teraz do záhrad, pretože záhrady sú tento rok dôležité. A dozvedeli sme sa takú zaujímavosť, že nič nie je náhoda v tejto záhrade a v roku 2001 našli zachované plány, ako táto záhrada vyzerala za čias Márie Terézie a odtedy vznikajú takéto výsadby. Záhradníci si presne dajú mriežky a podľa nich sadia kvetiny. Čiže to nie je náhoda, že tu je napríklad oranžová, žltá, modrá. Je to presne tak, aký význam mali tieto kvety za čias Márie Terézie, pretože kvety boli takou nejakou SMS-kou. Dodnes vieme, čo znamenajú rúže a mnohé iné sa dozviete vlastne pri prehliadke zámku. Tam sú dokonca také karty, kde sú nakreslené, vyobrazené rôzne kvety a ich význam a počty, dokonca čo znamenali. Voda niekedy znamenala v baroku taký dôkaz toho, že máte peniaze. Takže preto sa tu nachádza aj toľko fontán. Dozvedeli sme sa, prečo má Schlosshof 7 terás. Pretože bolo v tom období 7 vrstiev spoločenských a tieto terasy, takto si to teraz otočíme, aby sme to videli, tieto terasy sú poprepájané schodiskami. Niektoré sú takto napriamo, niektoré sú kľukato. A čím bližšie vlastne bola tá terasa takto k zámku, tak to znamenalo aj postavenie vlastne tej triedy, tej spoločenskej triedy. Čiže jasne, kto bol bližšie k zámku, tak ten bol dôležitejší. Toto máme nádherné sochy takých detí. Je Dunaj a toto by měla být ta Morava, tenkrát Markus. A ty mají ten zván vlastně tam stejkají, když to pramení do jednoho. Ono už v minulosti boli sochy zaujímavé, že málo kedy bola znázornená postava človeka ako celého, že v podstate akorát tí bohovia boli. A jedine tu na zámku Schlosshof, to je taký unikát, je zobrazená žena ako nejaký lev a na svojom chrbte nesie dieťa. Takže tlieskame Eugenovi a v podstate on bol zakladateľom feminizmu. Ďakujeme pekne. V
tejto časti hodne fúka, lebo je tu taká rovina. Šlozov je postavený na takom prirodzenom kopčeku, takže keď sa prichádza od Bratislavy, tam tie paneláky vzadu, to sme my, preto vždycky hovoríme, že Šlozov je na hranici s Bratislavou, tam tie vlajky sa tuto tak prejde tou bránou cez víkendy, alebo keď sa konajú podujatia rôzne. Tu sú rôzne ovocné stromy, jablká, hrúšky, viniče. Dokonca Eugena žiadali z Burgundska, aby im poslal koreň viniča, pretože im neuveriteľne chutilo víno, ktoré ochutnali práve na tomto vidieckom dvore, a poslal. Neviem kde, ale volá, kde sa tu nachádza koreň rúže, respektíve rúža, ktorú sadila Mária Terézia a z nej potom všetky tie rúžičky, čo sú tu, vlastne pochádzajú, sú vyšľachtené. Máme ďalšie sochy. Chodíme sem veľmi často, je tu takéto rozlahlé. V lete je tu krásny tieň a hoci sem chodíme tak často, ja som si vlastne až dnes prvýkrát všimla, že ako sa vstupuje do zámku a tí sprievodcovia, tí lektori vždy v každej miestnosti rozprávajú podrobnosti a rôzne také zaujímavosti, ako napríklad tie dámy v tých obrovských barokových šatách chodievali na toaletu. Prečo tá posteľ je tak vysoká, prečo má baldachín nad sebou a hoci keď tu nebol trón, prečo posteľ bola považovaná za taký ako keby trón. A dozvedeli sme sa, že taká kráľovská hostina, ktorá sa konala tuto na zámku, spočiatku tam mohla jedávať len rodina a ostatní mali česť sa pozerať, ako pánstvo a šľachta hoduje. A všimli sme si, že vlastne keď sa takto zastavíme a nasleduje taká dlhšia debata, podrobnejšia, vôbec nenudná, na začiatku sú také skladacie stoličky, ktoré je možné zobrať so sebou a si ju nesiete vlastne z jednej miestnosti do druhej. Aby, keď máte problém s nohami, aby ste to zvládli. Teraz sa presúvame do oranžérie. Už podľa názvu sú tu rôzne citrónovníky a rôzne iné také teplomilné rastlinky, pretože ono, keď to tu šľachta mala, aj to bolo, pozrite, bocian. Ono, aj to bolo dôkazom, takéto rastlinky, čím vzdialenejšie ovocie, čím vzdialenejšie čokoľvek, čo sa sem prepravilo, bol dôkaz bohatstva. Napríklad princ Eugen svojich veľmi výnimočných hostí ponúkal kávou a to nebolo len tak, pretože šálka kávy kedysi v tom jeho období stála dokonca tretinu výplaty mesačnej, takže to bolo niečo. Aj tu sú v týchto bočných zákutiach takéto krásne barokové záhrady a aj tu sú všetky kvety a všetko je to vlastne tak posadené, ako Mária Terézia mala. A tento kaktus tu mi pripomína ananás, strašne pekne osekaný, že? A pani lektorka nám povedala takú zaujímavosť, že kedysi bol taký biznis, keď v podstate tí španielskí dobyvatelia sa dostali ďalej a donášali rôzne jedlá, rôzne nápoje, okrem iného aj ananás. Ananás sa stal znakom takisto takého blahobytu a bohatstva a bol vždycky položený na stole nejakej šlachtickej rodiny, kedy sa konalo niečo dôležité, nejaké, proste jedli. A ten ananás sa stal ako keby putovným, pretože bol hrozne drahý a nikto ani nevedel, ako chutí. Iba vedeli, že je z obrovskej diaľky. A jedného dňa si ho Šašo zobral zo stola, keď už sa končila hostina, dal si ho na hlavu a smial sa, že je vlastne korunovaný, že vlastne to je jeho koruna, ten ananás, ten drahý ananás. A už musíme ísť. Skrátim, pri tej príležitosti sa niečo s tým ananásom stalo, kedy ho konečne ochutnali a zistili, že ananás je výborný, sladký a šťavnatý. Takže toľko história jedného ananásu. Bude sa na cyklistov, treba si odložiť bicykel pri bráne a potom reštaurácia vynikajúcu štrúdlu, majú kávu.
Nás som odbehla teraz od našej skupiny. Oranžeriu sme vám neukázali, lebo bola prispôsobená na občerstvenie. Tuto majú vzácne plemená, ktoré dávajú mlieko, mäso, ale to nie je toľko veľa, koľko by bolo treba. Chcem si tu zajsť medzi. Tuto sú také rôzne záhrady. Bielinkové sa používajú v tamtej reštaurácii, čo sme si pred chvíľkou ukázali, a tu si môžu ľudia aj otrhnúť. Akože samozrejme nezoberete si plný kôž a odídete na centrálne trhovisko predávať, ale pre svoju potrebu domov do polievky si môžete zobrať. Rovnako také tu budú na týchto ovocných stromoch rôzne ovocia, tak vaše deti sa môžu ochutnať, aby videli, že ovocie nie je problém so zelebovcov. Tuto sa dá oddychnúť na týchto hamakách v tieni. No ale kde ja teraz sa ponáhľam, sú zvieratá, ktoré sú typické pre šlozov. A počujete? Klepa so zubákmi. Tuto je zase takáto užitková záhrada. Tam boli bylinky. Tuto zase vyrastú hrak, fázu a rajčiny. Báza krásne kvitne. Už ste si robili bázovú malinovku? A tuto. Ešte majú veľmi veľa svišťov, ktoré už sú tak vytrenované. Niečo jak na našej muránskej planine. Že jablčka, to je úplne paráda. Hneď dobehnú, krmia sa. Všetko sa to ešte pripravuje na sezónu, toto je taká vodná cesta. Horúčavé sa tu deti zabavia. Tuto spásajú kozy trávu, čiže nepotrebujú kosačky. Opalujem ešte toto dozadu. Myslím, že tu majú okolo 250 zvierat, hovorili. Sú to aj sliepky. Tuto je oblasť, v ktorej sa vlastne dá voziť na poníkoch, keď sem prídete, a predo mnou uteká akorát jeden malý svišť. Takže sa mi podarí ukázať. Aha, tam sú ťavy. Toto všetko je vlastne v cene lístka, hej, táto obrovská záhrada. Tuto vlastne prišiel princ Eugen, sa tu chcel utiahnuť, keď mal 60 niečo viac rokov. Si tu kúpil takúto usadlosť, a ktorá je vlastne, ako sme už spomínali, najväčším vidieckým takýmto zámkom, respektíve areálom. Chodím tu takto medzi tými zvieratkami a mám pocit, že som našla typické zviera pre šlozhov je biely somárik. Zabudla som jeho odborný názov, niečo na K. On bol pôvodne klasický somárik, ale albín, a v 2000 niečo roku sa Šlozhov zapísal si tento druh somárika zvieratka albíne ako špeciálnu rasu. To sú lamy. Prosím, nekrmiť. Tak, a teraz sa blížime. Majú tu svojho malého potomka. To sú strašne krásne oslici. Celý biely s modrými očami. To sú zaujímavé, také skrútkorohé kozy. Aha, to je svišť. No, nahádzané niečo. Nezdrhne, je to veľa ľudí okolo. A už sa šľahol do diery. Počkáme na neho. Vidíte ho? Povedz, strašne nevidí. Asi čakajú, niečo dostane, no? Dobre. Malé babinko. A tam je druhé. Zo zónu zdravia. Tak veríme, že sme vás takto previedli našim najobľúbenejším rakúskym zámkom. Strašne radi sem chodíme. Je tu výborná atmosféra a
slovenskí sprievodcovia, respektíve lektori, slovenské nápisy a vidíte samostatne. V reštaurácii rovnako aj slovenská obsluha. Veľmi dobrá atmosféra. Ozaj taký vidiecký státok. Ahoj, somárik. Poď sa ukázať. Poď ukázať, že máš modré oko. Páv je tu niekde. Taký vypasený zvyšť. Pozrieme sa, či nám ujde. To my ho nebudeme. Máme zlákový sa. Našli sme oj páva. Zájdeme ešte aj za ním. Predstavte si, že je to aj miestnosť na zámku, kde je všetko pôvodné. Zo 17. alebo z roku 1700 niečo. Tá podlaha drevená. Ešte stále taká, ako po nej chodila Mária Terezia. A Mária Terezia nechala premalovať steny zámku na biele. Boli pôvodne zelené, ale ona ich nechala premalovať na bielo, lebo že to je renesancia, že to je čistota a rovnako tak aj fresky vlastne hore, čo sú v tých miestnostiach, tak dala častokrát dole. Presto fešok, tak som stíchla, aby sa ma nebál. No ukáž mi chvost, na to čakám. Ukáž ho. Tak asi nič. Ďakujeme za to, že si nám prišiel, že si sa nám prišiel ukázať. Ak vy budete mať viac šťastia, že tento fešák vám ukáže chvost, že ho rozprestrie, je nádherné perá, roztvorí, tak vás poprosíme, pošlite nám. Radi to zverejníme na našej stránke alebo na sociálnych sieťach. To asi stačilo už pre tento zámok. Odchádzame zase ďalej. Ak budete sledovať našu stránku a sociálne siete, tak my tam pravidelne prinášame informácie o tomto zámku. Aké podujatie sa ide konať. A veľmi sa nám páči, že pripravujú tie podujatia pre každého. Nielen pre malé deti, pre rodiny s deťmi, ale aj pre starších, pre športovcov. Bude sa to konať aj špeciálny beh. Ale tak, to už všetko píšeme na našej stránke. Pár kilometrov od Schlosshofu je jeden z ďalších zámkov tejto ríše zámkov. Je to zámok Eckerzau. Vstupuje sa takto bránou. Zámok sa nachádza uprostred lesa. Je súčasťou Národného parku Donau-Auen, Dunajské Luhy. A na rozdiel od Schlosshofu sa vstupuje do záhrad Eckerzau zadarmo. Celoročne je tu zadarmo vstup. S výnimkou, ak sa tu nekoná nejaké externé podujatie. Ale inak sa tu dá takto chodiť. Sú tu lavičky, sú tu rôzne cesty. Prečo nám predstavujú teraz vlastne 5 týchto zámkov? Lebo oni začali spolupracovať zhruba pred 10 rokmi. Utvorili si takú komunitu, lebo hoci je tu tých 5 zámkov takto pokope, vôbec si nekonkurujú. Schlosshof je skôr taký šlachtický, okázalý, opulentný a tento zámok Eckerzau je ukrytý. Pôvodne bol ešte v stredoveku
Jeho úloha bola obranná, pretože tuto neďaleko je Dunaj. Časom sa z neho stal poľovnícky zámoček, ho prestavali, pretože práve v tejto oblasti, vďaka výhodnej polohe pri rieke, sa tu preháňalo veľa divej zvery, z čoho čerpali majitelia a ich hostia, že si tu robili takéto mecheche a popri tom dohadovali všetko možné, čo potrebovali k takému vládnutiu a rozhodovaniu. S týmto zámkom sa však viaže ešte jedna veľmi dôležitá udalosť. Tak ako všetko začína na zámku Schönbrunn vo Viedni, tak v podstate na tomto zámku, poľovníckom zámku Eckartsau, sa udiala na konci prvej svetovej vojny v roku 1918 jedna veľmi dôležitá udalosť, kedy sa skončila éra Habsburskej monarchie, kedy vlastne oficiálne posledný monarcha podpísal práve tu koniec Habsburskej ríše a potom s celou svojou rodinou, s manželkou Zitou, odišiel do exilu do Švajčiarska. No, tak to je takto na úvod. A vstupujeme dovnútra. Takisto sa tu konajú počas rôznych období roka rôzne podujatia. Také tie klasické, ako je Deň otcov, Deň matiek, Veľká noc. Tu je takéto nádvorie. Zaparkuje sa priamo pri zámku na veľkom parkovisku zadarmo, rovnako tak ako pán Schlosshofe. A tu potom je aj cukráreň, kaviareň, aj so slovenskou obsluhou, kde si viete odpočinúť. My sa už nevieme dočkať, ako pôjdeme na poschodie pozrieť, kde sa skončila vlastne história jednej veľkej ríše, ktorej sme boli aj my súčasťou. A keď sa vôjdete dovnútra, tak aj sochy a vlastne celá výzdoba vám potvrdí, že ste na poľovníckom zámku. Všetko tomu zodpovedá. Vítajte na zámku v Eckartsau. Takže nachádzame sa na barokovom zámku, ktorý bol postavený ale už v 12. storočí, teda v 12. storočí sa spomína prvýkrát. Rod Kinských pochádzal z Čiech, boli veľmi zámožní, veľmi bohatí a pracovali, teda konkrétne Rod Kinský pracoval na dvore Habsburgovcov. Okrem mnohých iných zámkov mal aj tento zámok, ktorý využíval, dá sa povedať, ako víkendovú chatu. Keďže sa nachádzame v južných lesoch, ktoré sú veľmi bohaté na polovnú zver, tak sa šlachta chodievala prevažne loviť. My sme naozaj taký titulný zámoček, je rozdelený na severné a južné krídlo. Keď robíme sprievody, tak ten sprievod trvá 1 hodinu. Franz Ferdinand nechal postaviť splachovaciu toaletu, čo je taký highlight tu na. Je to technická novinka z Londýna. Splachovaciu toaletu konca 19. storočia nemal vôbec nikto, iba vysoko postavená šlachta. Keď sa prišla ako predexilové obdobie a hneď o 2 dní na to prišla delegácia z Budapešti, ktorá povedala, že Karol, už teda nechceme vás za uhorského kráľa, čiže Karol spísal tu na takýto
dokument v Budapešti, Budika rozprával aj po maďarsky, vedel po maďarsky aj písať, spísal tento dokument, kde sa vzdal vládnutia, vzdal sa korunu aj v Uhorsku, čiže nemal korunu, nemohol vládnuť aj v Rakúsku, v Rakúskej republike, nemohol vládnuť aj v Uhorsku a za chvíľu sa rozdelilo Uhorsko na Československo a na Maďarskú republiku. Toto boli spodné nohavičky. A vidíte, že to už je trošku užšie celé také. Nachádzame sa na chodbe, kde sú trofeje od Franza Ferdinanda. Franz Ferdinand, to ste pravdepodobne už asi počuli, že bol veľmi vášnivý poľovník a za celý svoj život zastrelil, ulovil okolo 275 000 zvierat. Chodil špeciálne loviť aj do Afriky, slony, levy. Skrátka, svoj voľný čas strávil naozaj tým, že výlučne chodil na poľovačky. Pozrite, tu ešte tam filmuje. Viete, čo je tento atomizač? Čo to je? To je mechanický vysavač. Táto kľuka sa točila a v podstate boli naťahané šnúry do miestnosti a vysávalo sa. No a tu sa nachádzame v jedálni. Aby som sa vrátila naspäť k histórii Karla posledného cisára, tak oni odtiaľto odišli potom do exilu do Švajčiarska. Predtým mali ešte posledný obed na zámku a ešte ráno mali poslednú svätú omšu dole v kapitule. Vchádzame do anglickej záhrady. Inak oni sú úplne naučení a zvyknutí, že toto je parkovisko, dá sa aj dobíjať. Sú naučení a zvyknutí, že tuto sa ľudia prepravujú na bicykloch. Medzi samotnými zámkami je cyklotrasa, môžete si vybrať, ako dlhou cestou chcete, sú 3 typy. Tá najdlhšia má, myslím, že 60 km a obídete si takto pekne všetkých 5 zámkov. Začali sme na tom prvom, to bol Schlosshof, a hneď vedľa je Niederweiden, ale ten zámok tento rok rekonštruujú, rok 2026 je zatvorený, pripravujú ho na ďalšiu sezónu. Teraz sme vlastne v tom 3. Ekerca, v loveckom zámočku, kde bola trošku iná história, bola zaujímavá v tom, že tento zámok je jeden z tých, čo sú technicky najviac vybavené, pretože tu mali už v 19. storočí elektrínu splachovacú toaletu a namiesto sviečok nainštalovali elektrické žiarovky, čiže ozaj to proste namakané mali. Potom tá smutná história, ako posledný monarcha Habsbursko-Uhorská tu strávil svoje posledné Vianoce, ako ich rodina v podstate odišla na železnicou do Švajčiarska a potom už ich čakal len ten smutný osud, že putovali Európou kade-tade. Teraz pokračujeme na ďalší hrad, ktorý je veľmi blízučko, volá sa Schloss Ort. Je to vodný hrad, takisto vznikol pred stredoveku ako ochranný hrad, pretože tuto viedli obchodné cesty. Tak sa ideme pozrieť, ako to vyzerá tam. Po chvíľke jazdy autom, teda sme sa doviezli autobusom. Sme v mieste, teraz sme v obci Ort, Vertonau. A tento zámok sa v podstate volá aj vodným, pretože bol postavený, aby chránil obchodnú cestu na Dunaji. A potom neskôr vlastne prechádzal zmenami, stával sa väčším, rozľahlejším
A momentálne je ako keby takým symbolom, ako bránou do prírody, vstupom. Ukážkové to sa chránia luhy, dunajské luhy. Toto je v podstate jedna z najdivokejších a najprírodnejších oblastí Dunaja. Ešte stále sú pôvodné živočichy, pôvodné stromy. To si všetko povieme o chvíľočku. Tu sú vymenované piatky. Môžeme si robiť fajku na Schlosshofe, Niederwalder zatvorený, Etercoviteľ sme prišli a momentálne sme Schlossuhr. Tu sme prešli priamo na nejaké nádvorie. Tu je ukážka Pannovských záhrad. Takáto rybka pláva v Dunaji. Nerád prekladám Moravské pole, to je vždy bitka pri Moravskom poli, každý si myslí, ale Markel je vlastne úrodná časť, teda Rakúska, východného Rakúska, poznať toto tie zámky. Bola kedy dávno, keď ja som prišiel do Rakúska v 90. roku, tak vlastne v podstate tu v tejto východnej časti veľa toho nebolo. Slováci mi hovorili, že Rakúsko začína vo Viedni a Rakúšania hovorili, že Rakúsko končí vo Viedni zase, takže táto východná časť. Potom tu vzniklo viac výletných cieľov, ktoré určite poznáte okrem iného, čo s tým sa nedieľa, to je archeologický park Carnuntum, veľmi zaujímavý, tuto Petrova Carnuntum nedaleko, no a naše návštevnícke centrum samozrejme, Schlossort an der Donau, takže my sme vlastne návštevnícke centrum Národného parku, jedného z 6 rakúskych národných parkov. To v skrátkosti, my sme tu v zámku v Orte, ktorý každý, kto sem príde, si myslí, že prišiel do nejakého historického zámku. Samozrejme, že historický. Prvé písomné údaje sú okolo roku 1300, potom najväčší svoj rozkvet zažil tento zámok v 16. storočí v dobe renesancie. Z toho obdobia pochádza aj určité schodisko renesančné, ktoré si potom chvíľku vieme pozrieť. To všetko patrilo v minulosti pod múzeum obecné. Samozrejme, zámok bol majiteľom, posledný majiteľ ako Habsburgovci, bolo to vyvlastnené samozrejme. Po roku 1918 všetko, čo im patrilo, teda im vzal štát. Je to jedinečné míte pre mestá, hlavné mestá dvoch rôznych krajín, Bratislava, Viedeň, to zelené územie Národného parku. My sa nachádzame v tom geografickom strede, zhruba, takto stíka z tých Alp dolu, kde sa my nachádzame, ešte to sú posledné také územia a potom Dunaj je v podstate už tečie v podstate. Rovno ten spád je tu obrovský. Zámokmi tohto zámku je informačné centrum, kde je znázornený celý život, vznik ako rieky Dunaj, ako sa tráví, ako steká vlastne z Alp, z hôr a že v podstate táto oblasť je jediná taká v Rakúsku, kde je ešte ten Dunaj taký divaký, pôvodný. Veľmi zaujímavé veci sú tam, ale tak treba ísť a pozrieť, preskúmať. Teraz sa ideme pozrieť do Národného parku, kde za jednu vstupenku, niekedy to bolo celé delené, rybárik. Na jednu vstupenku sa dostaneme aj na Zámocký ostrov. Tak budeme preskúmať. Toto je oblasť, kde sa pravidelne vylieva rieka Dunaj. Možno aj vďaka tomu je táto oblasť marfalská taká úrodná. Rakúsko nemá veľa takýchto úrodných oblastí, pretože je to prevažne hornatá krajina. Ale pozrite sa, aké tu sucho. Poďal to mala teraz pretekať nejaké rameno Dunaja. Ale už je to celé suché. Toto je obrovské hniezdo. Aj tam hore, teraz to asi nie vidno.
Pôjdeme doprava potom, doľava. Ale tu je ten sesel, ktorý v podstate sa nachádza všade toto v okolí. Toto je asi jeho krajinka, Sisia. No ale my sa ideme pozrieť na to, čo je tu také zaujímavé. Tu spoznávajú ľudia, ako niekedy fungoval Dunaj. Také rastliny tu boli typické, zvieratá. Tu sa mali prísť krmiť korytnačky, ale sme prišli asi neskôr. My sú vraj naučené presne na poludnie dostávať jedlo. V tom informačnom centre sme sa dozvedeli veľa zaujímavého, že tak ako chráni rieka, tak tá rieka vie aj trestať. A preto už Franz Josef tu postavil protipovodňové zábrany, ktoré sú využívané do dnešného dňa. Čo je vlastne veľmi zaujímavé. A toto je z vonkajšej strany pozorovateľňa, kde sa dostaneme dole a uvidíme, ako to vyzerá pod vodou. Aha, tam už kvitne lekna, aké krásne. Dá sa sem chodiť s rangermi. To sú v podstate sprievodcovia, ktorí vám porozprávajú, vás prevedú týmto národným parkom. Poukazujú vám toto. Je tu veľa turistických chodníkov, ale aj cyklistických chodníkov. Vo vybraných termínoch sa môžeme aj so slovenskými sprievodcami. Takisto sa tu organizujú rôzne podujatia pre rodiny. Veľmi veľa škôl tu chodí. Boli sme veľmi pyšní, pretože za uplynulý mesiac apríl sme dokonca prevažovali naši školáci, naše školské skupiny nad tými rakúskymi. A to je Bratislava v podstate rovnako ďaleko od tohto miesta ako Viedeň. Sme vlastne v záplavovej oblasti a národnom parku Donau-Aue. Pozrite sa, koho iného tu nájdeme? Bobra. Tu je ukázané, ako si Bobr vlastne stavia tú svoju priehradu. To sú jeho stopy. Až keď niekde uvidíte také čanky, to sú tie bobrie. Tak to tu vyhryzie a potom začne zahatávať cestu. Ono ešte to vyzerá normálne až umelecky. Pozrite sa. Máme tu vlnky. A teraz sa veľmi teším. Ideme pozrieť teda do tej pozorovateľne, ako vyzerá podvodný svet. Nie podvodníkov, ale pod vodou. To, čo treba dodržiavať, je chodiť po chodníkoch, nechodiť mimo nich. Nemusíte to chodiť vlastne so sprievodcom, len zaplatíte vstupenku, ale treba potom dodržiavať ten návštevný poriadok. Pretože chodíme po národnom parku, tak sa tu treba aj tak správať. Práve preto je to dobre toto šloseraj, archeologické zámky, že sa doplňa na každý ten zámok do niečo. Teraz sme vlastne tu, čo sme sa pozerali z hora. Tak tu ich máte pozrieť. Máme tu aj takú výzu väčšiu, aj 10 metrov tam je taká do nejaké dobre. A tá bola zranená nejaká, ale že už včera videli. Pozrite. Pozrite sa. To je zranené. Jaké obrovské.
A tú obrovskú rybu, čo sme videli, tú vizu, tak to je vlastne najväčšia ryba v Dunaji, ktorá sem pláva, alebo plávala niekedy, keďže tuto už nie je v Dunaji, ale aj v tejto nádrži, plávala z Čierneho mora, ešte kým tu neboli priehrady, keď v podstate bol Dunaj divoká rieka. Je to najkrajšia časť, najväčší highlight, takto sedieť, relaxovať, to sa nám predstaviť sedieť. Aj pohoda. Tak a keby sme boli vodníci, tak sa pozeráme na svet takto, keďže nie sme, tak vykúkneme ako rybnička. Takúto fešandu sme stretli nedávno, keď sme boli v bicykloch, ale aj neškodné. Tento park vlastne aj učí, že nie každé zviera máme blíži, nie každé zviera je nebezpečné. A čo sa mi páči, ten koncept ešte je to, že tu je taký ten kolobeh života ukázaný na stromoch a na zvieratách, ktorý je vlastne prirodzený. Dnešný výlet sa končí. Sme radi, že ste vydržali s nami až do konca. Prešli sme si 3 zámky. A sú nádherné, každý je iný. A v každom strávite minimálne 2-3 hodiny. Pozrite si na našej stránke, keď budeme písať o nejakom podujatí, ktoré sa koná, pretože všetko je to za tú cenu jednej vstupenky. Zažijete aj veci, ktoré ako bežný návštevník by ste nezažili. Ďakujeme, že nás sledujete, ďakujeme, že s nami chodíte, tak zase pri nejakom výlete niekedy. Ahoj.